Čaute ľudia, v dnešnom videu zase za tejto už je koniec tejto. Som si nazbieral nejaké bloky. Neviem, či si ich mám nechať pre seba alebo pre Sokyho. Ja si to nechám pre seba. Prechať Soky. Takže prvý otváram toto potom dáme druhú časť. No, uvidíme. To bude za minútu. Poďme prvý. Prečo zase toto? Prosím, rozpísali nás. Ale tie chlebiky mi museli padnúť. Ešte koľko? 2 bloky mám. Ok, konečne. A prosím, toto. Prosím, aspoň laváka leprejno. Cacasito Satalito. Ja som to vedel. Ja som normálne pro. Ja normálne one. Kámo, ja keď budem otvárať tieto 2 sigilaký bloky, no to si počkáme, kámo, poviem, aby mi tam padnú špagety toalety. Ak mi padne, ja som W. A ľudia, máme nový trik, podľa mňa. To si kúpim. Cacasito Satalito. Ešte najprv začneme brainrot kotva. Prosím, Orkalelo. Orkalelo, prosím. Dobre, takže to veľmi nefunguje. A teraz to vyskúšame. Ja som veľmi dobre, ja si to stále hovorím v hlave. Je nový, brainrot v lahidlhu, takže môžem dostať aj špagety toalety ako môj brat. Kámo, prosím, padni mi tam špagety toalety. Padni! Pod od spod. Ale to je dobre. To je dobre. Čakaj. Najlepšie som dostal toto laváka lepre neviem čo. Takže čo? Kámo, ale pod spod dobrý. Pod spod dobrý. Kámo, poďte sa. Od môjho brata. Kto si myslí, že je môj brat W, dajte like. A ten, kto nemá ešte odber daný, tak dajte prosím. Chcem dostať 50 odberateľov, aby sme mohli natočiť spolu nejaký live stream, nejaké futbalové, nejaké triky. A zajtra vyjde aj video s mojim bratom turnaj. Ja proti môj brat vo futbale, takže tešte sa. Natočím niekedy ráno. Uvidíme. Musím nechcať ešte aj ihrisko tam. Veci nejaké. No to bude za chvíľočku. Spravené. Ja budem ešte pozrieť toto. Čo sú otvorené. To už môžem. Takže počkáme, ne? Kámo, komu sa zdá, že Semi už na updatech dáva zlé veci, že malo si krytnú. Však? Aj môjmu bratovi sa to zdá, že Semi už dáva zlé veci, že dáva iba niekedy brainrot kody a také, viete. Mám 25 like, nič nedá, iba z prostosti. Kámo, prosím, tú kukuricu nech dostanem.
Alebo neviem, jak sa to volá. Kurica. Kde som tu? Ja ti za to nedá mi pozrieť. Keď niekto sa nejakú kuricu alebo mozog. Obidve je dobré. Zebra liny. Ja milujem tradovanie ľudia. Jakože dobre. A kamo, ja mu zase... Čo by mi dal za La Grande? Kamo, daj, ak si frajer. Kamo, ak si frajer, tak daj. Kamo, akože dobre veci mi dáva. To by som aj vytradil, kamo. Ale to je dobre, nie? Kamo, to berem. Burrito bandito. Potospot, Los Jobsitos. A kamo, tie ďalšie veci popredávam. Ale tento hlupák. Neznášam takýchto ľudí, že ja im dám pecky a Roman vyhodia to. Mňa asi porazí. Kamo, prečo stále chcem tradovať s týmto mesto 5-2-4, keď ja mu dám na výber nejakú dobrú vec, nejaký dobrý brand a on mi tam dáva Los Combinaciones za 162 milión za sekundu. A kamo, 10 hodín čaká, rozmýšľa 10 hodín, kamo, mne to vleze na nervy, ale chcem čakať. Dobre, ja už dám aj konec videa.